Keďže má Mikuláš toho mnoho, dohodruše prišiel medzi deti už tento piatok. Ako každý rok aj v našej obci navštívil nás Mikuláš. A mimoriadne veľa detí bolo tento rok, bolo ich až 73. A mal to rozdelené do viacerých skupín detičky a každé jedno dieťa povedalo nejakú básničku alebo zaspievalo pesničku a boli dokonca aj také deti, ktoré nám povedali úsmevný vtip. Dve paradajky po ceste a tá jedna spraví. A tá druhá čo? Dobre! Ako sa voláš? Janko Malotný. A dáš niečo? Perfektné, to dáme. A deti recitovali, spievali a plakali. Ale nakoniec všetky dostali nejaký balíček. Máme tu cukríky, perníky a čokolády. Už sme tu boli asi trikrát. A no, vinšovali sme mu, teda no, básničky rozprávali. Dostali sme tu cukríky, čokoládky, všelijaké také cukríky a také. Žuvačky, čokoládu, perník, čokolády a perníky. Potom všetky deti si spolu s Mikulášom ešte zatancovali, ale nie pod stromčekom, ale na vianočných trhoch na športovom dome, kde sa všetci presunuli. Tieto trhy robíme po druhý krát, pretože prvýkrát, keď sme robili, bola medzi tým prestávka z dôvodu covidu. Teraz máme ďalšie trhy a som veľmi rád, že teraz momentálne máme aj vlastné stánky, 10 nových stánkov, ktoré máme vyrobené od pána Tašku a zasponzorované od sponzora. A je tu 10, ako som už spomínal, predávajúcich. A samozrejme, že bude kultúrny program, kde vystúpia všetky umelecké skupiny, ktoré v našej denie pôsobia. A tak sa na parkete postupne skoro v dvojhodinovom programe predstavili dva seniorské súbory, deti z materskej školy, základnej školy a samozrejme celé to zastrešoval detský folklórny súbor Úsmev. Medzičasom rôzne miestne organizácie ponúkali občerstvenie, punč, kapusnicu, chlieb s masťou a cibulou a ženy zase lákali skôr stánky s vianočnými ozdobami či perníkmi. Na týchto hodruských trhoch som prvý raz. Sú perfektné. Minulý týždeň sme boli tuto s Jurajom vo Viedni, ale keď to môžem porovnať, tak Viedne je Viedeň, ale toto má oveľa lepšiu takú atmosféru, takú domácu. Tu sa mi veľmi páči. Je to také domáckejšie, také rodinejšie. Takže úplne perfektné. Dúfam, že toto nie sú posledné hodruské trhy. Ak dobrej atmosfére nepridal len bohatý program, ale aj prekvapujúco na záver aj ohňostroj. No žiaľ, vyzerá to, že to tento rok bola zároveň aj posledná akcia v obci. Uvidíme, ako sa ešte dohodneme, že či z úsporných opatrení budeme robiť ohňostroj alebo nie. Ale do konca roka už neplánujeme žiadne akcie momentálne.